Domček a pár kvapiek mojej tajnej prísady. Elixír je takmer hotový. Skvelé. Nakreslím to na tabulu a urobím to jasnejšie, dievčatá. Je čas na 10, kým sa nikto nepozerá. Milujem tieto marmelády. Čo to vidím? Vďaka vec. No, nakoniec potrebuješ. Čo je to za hluk? Tenisky mimochodom. Čo sa deje? Chytili nás. Kto vám dovolil jesť v triede? No tak rýchlo mi dajte všetky vaše sladkosti. Konfiškujem ich. Ponáhľajte sa, dievčatá. Jej. No, ako hovoríš? Juchu. Vítajte na hodine kreslenia. Vaša úloha je lebka. Všetko je jasné. Wednesday, pozri, čo mám. Čo? Farby? Tak čo? No nie. Pane Bože, neboj sa. Povedal ti všetko teraz. Jedného dňa som jedla želé a robila si úlohy. Mala som takú dobrú náladu, až kým som si omylom nepoplietla tuby a namiesto žele som si vzala farbu a vytlačila si ju priamo do úst. Povrácala som sa. Bolo to strašné, ale dalo mi to skvelý nápad priniesť žele do triedy. Potom som jednoducho naliala žele do tuby s farbou rovnakej farby. Teraz nikto neuhádne, že mám so sebou niečo chutné. Brilantný nápad, všakže? Tá dáma. Ako sa ti to páči? Super, Enid. Ja mám tiež niečo. Čo? Čo robíš? Ako vieš, moja paleta sa skladá iba z čiernej, pretože to je najlepšia farba na kreslenie strašidelného netopiera. Ale nepotrebná vec rozsypala pohár sušienok na moju paletu a potom mi to došlo. Dal som Oreo na miesto farieb, aby som mohol mať v triede niečo na zahryznutie. Dobre, vidíš? Hej, je to jasné. To je chytré. Dobre, počul som chrumkanie. Zasaješ? Uvidíme. Nevidím nič podozrivé. Divné. Je to len farba. Kreslíme. Prijal by som si, aby si nič nevšimla. Dobre. Tak pokračuj. Ona zmizla. A čo je odpoveď? Hej, Wednesday. Ako sa ti páči môj kalkulačka? Nezdá sa ničím zvláštny. Pozri sa bližšie. Namiesto tlačidiel je tam marmeláda. Super. Včera som jedol moje obľúbené marshmallows a robil som úlohu z matematiky, ale potom mi nešťastne spadol kalkulačník a všetky tlačidlá z neho vyleteli. Bol som taký nešikovný. No, urobilo ma to nešťastnou, ale hneď som si uvedomila, ako ich nahradiť. Prilepila som marshmallows a pre zmenu som pridala Skittles a marmelády. Mám skvelú kalkulačku, ktorú si môžeš priniesť do triedy. A tak žiarivú. Perfektné. Úžasné. Som taká hladná. Kde je moja guma? Dobrodky. Čo si urobil? Kúpil si to? Mám pre teba tiež skvelý príbeh. Rád jem viac marshmallow, najmä keď čítam denník, ale včera mi to niekto pokazil hlúpymi priznaniami. Bol som zúrivý a vzal som gumu, aby som vymazal tento neporiadok, ale nevymazalo to. Potom, keď som si uvedomila, že som omylom vzala marshmallow, čo znamenalo, že ostatní to tiež nepochopia, tak som len dala pár marshmallows namiesto gumy a zobrala ich so sebou. Dobrú chuť. Tu prajem príjemnú chuť. Máš jedlo na stole? Je to čudné. Nič tam nie je. Dobre, dbaj na netopiere. Musíš poznať všetky detaily. Toto je tak jasné. Hej, Enid. Ako sa ti páči moja nová gumička? Myslím, že je veľmi chutná. Čo by si povedala? To je vtip. Len som nalepila marmeládu v tvare netopiera s kukuričným sirupom. To je ten trik. Tiež som si niečo priniesol so sebou do triedy. Myslíš si, že je to trblietka? Ale nie je. Toto je môj nový životný trik. Jej! Výborne, Enid. Super. Vďaka. Je ťažké priniesť sladkosti na hodinu biológie, tak som si len vzala panvicu a nasypala do nej šumivé cukríky. Teraz si ich môžem vychutnať v ktoromkoľvek vhodnom momente, keď sa učiteľ nepozerá. Je to tak super. Jej! A preto sa nazývajú netopiere. Zapamätali ste si všetko? Čo? Prisahám, že za mojím chrbtom znovu jedia. Je čas vziať lupu. Teraz vás určite odhalím. Stôl, zápisník, pera, všetko je čisté. Vyzerá to, že som sa mýlil. Toto sú poznámky, ktoré by ste mali najprv vedieť. Enid nespí. Zobuď sa. Premýšľaj. Prebuď ju. Prestaň spať. Poď. Skús jej držať nos. Čo sa deje? Je čas na kávu. Je dobré, že ju mám so sebou.
Teraz vložím rúrku a rýchlo sa povzbudím. Dobre. Je dobré, že som včera prišla na tento geniálny nápad vložiť kávu do pohárika na ceruzky. Zostáva ho len prekryť pre kamufláž a nezabudnúť na trubičku. Vidíš, Wednesday? Bravo. Ale mám tiež malé tajomstvo. Držala som telefón priamo z fľaše od Coly. Wow, super. Skvelý nápad. La la la. Všetko je fajn? Zdá sa. La la la. Je čas venovať sa mojej obľúbenej geografii. Tak sa pozrime, čo mám na mape. Musíme urobiť pár meraní. A aby bola práca zábavnejšia, zjem pár čipsov. Počkať, je to jednoducho geniálne. Môžem si naliať čipsy priamo sem a priniesť ich na hodinu. Hej, Wednesday, pozri, čo som vymyslel. Hej, je to chrumkanie? Nie. Pokračujme. Aké dobroty máš? Teraz ti ich ukážem. Marmeládový nánuk? Super! Ponúkni sa čipsami. Wednesday. Ďakujem. Jej. Čo je to za hluk? La. Toto je hlavné pravidlo v geometrii. Pamätajte si to. Ina, chceš vtip? Čo? No, to je marmeláda. Samozrejme, že je. Čo iné by to malo byť? Super. Dobre, áno. Včera som dekorovala svoj nový obal a rozhodla sa ho prilepiť marmeládou. A bol to skvelý nápad. Úžasné. Bolo to. Ako sa ti páči dizajn mojich topánok? Moje tenisky sú teraz vyrobené z cukríkov. Pekne. Nie zlé. Ďakujem, Wednesday. Ako vieš, milujem všetko dúhové. Takže keď som rýchlo zistila, že tieto cukríky by dokonale ladili s mojim novým oblečením, ostávalo už len ich prilepiť. Nikto si ani nič nevšimol. To je smiešne. Pozri sa na to. Jej. Podozrivé. Dobre. Boli ste odhalení. Odovzdajte všetko sem. Do keľu. To je na nič. Už žiadne sladkosti v triede. To je... Dostali sme sa do novej výzvy. Som prvý. Som zvedavý, čo je v mojom trézore. Wow! Dostal som nejaké chutné rezance. Som taký hladný. Z vône sa mi zbiehajú sliny. Super. Milujem to. Je to chutné, ľudia. Dobre. Áno. Také chutné. Je to jednoducho úžasné. Chcem ho navinúť na paličku, aby to bolo rýchlejšie a chladnejšie. Čo robí? Fantastické. Som taký síty. Teraz je rád na vás, chalani. No poďte. Potom som Dobre. na rade ja. Kiež by som mal také šťastie ako Suzy. Ach nie, Sko. Omáčka na svete. Kto som ja? Veríme v Veď sa pre teba. mňa s tvojou podporou stali. Oveľa jednoduchšie, Dá sa, že ide, ale môj ne? jazyk... Niekto mi rýchlo dajte vodu. Ešte 1 minútu a zmiznem. Susi, pomôž mi. Prepáč, nemám nič, ale ešte som neotvorila svoj trezor. Wow! Čo je to? Je to úžasná vec, táto magická gula. Som zvedavý, ako to funguje. Moja ruka je zmrznutá. Zmenila sa na ľad. Poď. Ach nie. Skity, si v poriadku? Je paralizovaná. Emma, zobuď sa. Je to strašné, ale nevadí. Poznám Wibble. Je čas použiť. Ohnivá omáčka. Aká je páli. Nemôžem to vystať. Nebojte sa, dievčatá. Všetky vás zachránim. Hurá! Som nažive. Ďakujem, Mike. Jasné. Poď! Táto voda uhasí tvoj oheň. Ale no tak. Takto je to oveľa ľahšie. Ďaká, Suzy. Vadí, ak začnem. Pokračuj, Mike. Dobre, mám cibule. Hej, nočná mora. Mike opäť nemal Chce si niekto šťastie. vymeniť? Dobre, predstieram, že si zahryznem do sladkého šťavnatého jablka. Ale nie, vôbec to nepomáha. To je vtip. Ach, dobre. No tak,
Len Fešák! pre teba, Suzy. Toto je veľmi nechutné. Tento cibula sa nikdy neminie? Už mi páli hrdlo. Aké smutné to je. Ani neviem, či tvoje slzy sú z cibule alebo z väčšného nešťastia. Och. Kusy. Uf, Mike, ty si taký smradlavý. Ešte sekundu a zadusím sa. Prepáč, ale musím ti zalepiť ústa. Nechcel som. Dievčatá? Och, mrcha. Zaujímalo by ma, čo je v mojom trezore. Wow, to je krásna torta. Len sa na ňu pozri. Vyzerá tak chutne. Máš šťastie. Čo? Sladké ako koláč. Tu je ďalší sen. Zvládnem túto nádhernú dúhovú tortu sama. Len sa na to pozri. Zbiehajú sa mi z toho sliny. Jednoducho milujem jednorožce. Toto je najchutnejšia torta, akú som kedy v živote ochutnala. Také dobré. Nemôžem prestať. Musím to zjesť celé. No dúfam, že aj ja budem veľmi šťastný. Jej, aké zaujímavé. Čo? Tento zlatý pel je taký krásny. Nemôžem z neho spustiť oči. Jej, cítim sa tak ospalo. Čial. Nie, Emma. Je na večeru dnes večer. Čo sa práve stalo? Čo bolí? Zobuď sa. Čo Áno? mám robiť? To je Poznám pravda. cestu. Prebuď ju. No, tak, Emma. Áno. Použijem to. Napíme sa. Čo je to za strašný zápach? Si to znova ty, Mike? Čo sa stalo? Silná kosť, ktorá ťa... To je jasné. Vďaka za prebudenie. Pozri, stále je svoj koláč, ale nám ho dá. Myslíš na to, na čo ja? Áno, mám rúžu. Posypme ju magickým pelom a buďme so Suzy. To je super. Skvelé. Ahoj, Suzie. Pozri na to. Pre mňa? Ďakujem, Mike. To je od teba také milé. Ako krásne to vonia. Ale ako som ospala. Teraz toto. Torta je naša. Van. Aké je to chutné. Nemôžem prestať. Môžem ísť prvý? No tak. Hurá. Vďaka. Nie. Dostal som kyslý citrón. Vôbec ho nechcem zjesť. Buď statočná, Emma. Dobre. Je to zlé, ale skúsim to. Fuj, to je kyslé. Nie. Pohľad som ja. Už to nebudem jesť a ani si to nepýtaj. Teraz ty, Mike. No tak. Fíha. Hýčkať nás. Počkajte, dievčatá. Ja som to ešte ani sám neskúsil a vy ste už tu. Áno. Je to tak chutné. Sú tu aj sladké marmelády. Ty chamtivec. Dobre teda, otvorím môj trezor. Wow, dostal som medailón. To je super. Čo by som s ním mal urobiť? Wow. Je to také super. To sú hodinky, ale chalani sú oveľa štýlovejší. Zaujímalo by ma, čo sa stane, ak stlačíte toto tlačidlo. Je to zvláštne. Necítim nič. Hej chlapci, čo robíte? To je zastavený čas. Môžem robiť, čo chcem. Wow, tento lahodný koktejl, môj bože. Naozaj sa mi to páči. A tu je marmeláda. Dokončil som koktejl a teraz môžem jesť marmelády. Aké chutné. Prepáč, Mike. Nechávam ich pre teba tiež. Pozri na tieto Skittles. Milujem Skittles. Sú také chutné. Wow, bolo to zábavné. A teraz sa pozrime, čo je skvelé na Eme. Hej, kamoška, čo tak trochu citrónovej šťavy a oceli do úst? Myslím, že je čas začať čas. Poďme. Len najprv trochu upravím Mika. Vždy som to chcela urobiť, ale odporoval a teraz Suzy neodmietne. Pozri na to. To je smiešné. Čas začať. Kam to zmizlo? Kde je môj koktail? Bojíš Preto sama? Sa smejem? Aha. Jerd. Nie!
Čo je smiešné? Vy ste takí zábavní.